čas vytvořený u mojho prvého dílu z Minecraftu. A dneska si zahrajeme Build Battle, jak můžete vidět za mojou hlavou. A mám originál Minecraft, ale nemám skiny, nevím tam dať prostě. A můžeme se do toho pustit. Tak, skok. Je to něco, kde jsou hráči. Tu, jsem si to nevšiml. Ten svačák, nevím jak se to volá. Prostě tam v středě obrazovky. Tuto čo je toto. Komu zemřel děda? No mě nie. A proč se to vůbec pýtají teraz? Minecraft. Možno v Minecraftě, ale žádného dědu v Minecraftě nemám. Taká sranda. Počkej, to čo je? To je pyžamo? To je pyžamo, ne? Pyžamo. Pyžame. Čo? Birle. Brýle. Je brýle. Ja neviem čítať. Tak. A vy môžete povedať, že neviem čítať do komentárov v pohode. Ja to unesiem. Ja to unesiem. A vy môžete kľudne povedať. Tak. Ne, postav sa, poď. Tak. Tak to není moc pekné. Moc takhle. To není cez moc pekné. To dáme takto. Takto necháme to jedno. Takto. Zase dáme to asi. To dobré v pohode. No, je to dobré. Ešte mohli by sme dať niečo vyššie. Že tak. Ne, tuto. Tak. Ne, vysoko. Tak. A ideme takto. Pardon, že som to neprečítal správne, ale... neviem proste. Proste niekedy sa nedá vyčítať. Áno. Takto. Okuláre, tak. Dám to tak. Dám tam. To je jako odlesk, tak to je celkom pekné a tohle dáme takhle vyšší. Dáme to na drevo. Takto drevo. A čo k tomu pridat? Ano, už vím. Třeba tam dát. Ne, počkejte. Tak, volie. Tak.
Tak. Tam, dobré. Tak to, ještě, ne, už to nestíhám, ale aspoň sem dám takto efekt. Niečo také nablinkaný. Už je nablinkaný, tak a to robím ještě. Jsem to nestihol? Nebo stihol? Galerie. OK. Ako v pohodě. To je tamto. To nevím, čo je, ale je to pekné. Pozeral som, áno, práve na toto. Čo je tuto? Pekný výhľad. Úplne pekný a moje. Ináč, jak vidíte, mám nick. Môj nick 008. Páči sa to? Ako všetci dávajú good, no okej, no. Okej. Okále sú veľké. 8 expo, na čom to je? Toto bude good. Ten nos, to je super. Toto mohlo dať inak, ale ten nos je super. To bol dobrý nápad. To je také obyčajné, ešte to je také splásklé. Čo zaspievam? Extra hnus. Ne. Okay. Ja mám také šťastie, že som vždycky tak medzi tými prvými a toto je OK. Čakaj, vždycky sa zastavím, keď budem čakať. A pekne, som tretí. GG. Tak, super. Legendary. Tak. Načítaj sa. Tak to by bolo asi všetko. Build Battle. A ideme si zahrať jeden Skywars. Takto. Nejsem Skywars moc dobrý. Ako vidíte, mám -7 a skočím do portálu. Taká to bude mapa. To som ešte nehral, Mushroom. Okay. To je dobré. Zapojuješ sa na mapě SVP. Ale ja chcem jedlo. A je tu vôbec niekto? Tam nikto. Tam nevidím. Ale vidím tam a tam nikto. A na strede nikto. Pardon, môj mobil. Mám ho vedľa seba. Že už je to... Aha, to sme akože iba 4. OK. Beriem. Mám väčšiu šancu vyhrať. Ja by nebral. Predo vás upozorňujem, že v Skywars nejsem vôbec dobrý. Takže to nedopadne dobre. Aspoň nemám taký pocit. Však tu nikto není. To není žena šestka. Kde sú? Aha, jeden je na strede.
Ideme za ním? Ideme za ním. Pardon. Kamož mi volal na Skype. Za chvíľu mu zavolám. Čo, idem si vypnúť Skype. Tak. Offline. Dobre, ideme na ten stred. Nikto tam není zatiaľ. No, možno tam niekto je. Ale ja ho zatiaľ nevidím. A sa blížime. Už sa blížime. Tak. No, už som natáčal minulé a tiež som to urobil, tak tá druhá hra bola Skywars. A tej som mala veľa lepšie veci, lebo jedno natáčanie sa mi nepodarilo. Som musel ísť večeria. A tu nič... Dávajte pozor, tu je Noemi. Na strede je prvý Noemi. TNTčka, váš pomočný. Videl by sa nejaký lepší meč, ale to je no. Tak to... Tak lepší meč nemám. Toto môže dať tak. Je tu niekto. No okrem mňa cestu na stred. Kde som vôbec? Aha, tu. Ale to asi niekto zo stranu, alebo niečo také. Pekne! One kill, one shot. Vyhral som? Asi som vyhral a... Neviem, jak som vyhral, ale toto bude pre dnešné videjko. Asi ahoj a pozdravím vás u ďalšieho videjka.